Tak já jsem si pro vás připravila takovou kratickou přednášku o menopauze a ayurveda. A tak ženy hrají ve společnosti významnou roli. Nejenže se staráme o děti a o rodinu, musíme ji taky zajišťovat jak finančně, tak zajišťujeme nejenom výchovou, nevychováváme děti, staráme se o vnoučata, ale také rodinu zajišťujeme finančně. Mimo toto se taky věnujeme jiným aktivitám. Dosahujeme vysokého vzdělání a taky zastupujeme v práci taková místa, které dříve patřily pouze mužům. Dnešní ženy jsou moudré a obracejí se se svými zdravotními problémy a vůbec léčbou na přírodní medicínu. Ve 40 až 50 letech se žena dostává do menopauze. Menopauza není nemoc, ale je to přirozený proces. Žít v souladu s přírodními zákony znamená zbavit se potřeby užívat škodlivé, tělu nepřirozené umělé hormony. Západní medicína se dívá na menopauzu jako na nemoc nebo na něco, jako co je něco negativního nebo špatného a léčí tuto menopauzu léky nebo hormonami. Takže vítajte. Ďakujeme. Bol som sem pozvaný mimo iné aj kvôli pracovným povinnostiam do hraníc, ale zhodou okolností, keďže prechádzam okolo, tak viem vám objasniť aj zo pár vecí, ktoré ma stretli v živote a ktoré mi pomohli ozaj rozšíriť svoj obzor a prehodnotiť určité situácie. Takže volám sa Dodoslav. Pri svojom pozorovaní života som sa stretol ozaj s rôznymi výkladmi alebo technikami alebo spôsobmi prežitia človeka v tomto svete. V dnešnej modernej dobe je úplne jasné, že spústa informácií, ktoré sú okolo nás, nám dávajú cestu voľby pre ľudí, ktorí sú vnímaví a majú pred sebou nejaký cieľ, alebo často sa stáva, že ľudia, ktorí prechádzajú rôznymi životnými situáciami, väčšinou krízovými, a siahnú po rôznych alternatívach ich života, pretože to im pomôže oslobodiť sa zo zajatia určitých stereotypov, ktoré im prekážali alebo im doposiaľ v jej ceste životom vadili. Takže som vás chcel privítať na mojej talk show, ktorú v televíznom štúdiu v Bratislavskom pravidelne raz týždenne pre vás vysielame. Chcel som vám predstaviť môjho hostia. Je to známy terapeut ayurvedy Pavol Hloška. Ďakujem za pozvanie, čoho som sa volal, tak sa stalo. No ja, pán Hloška. Musím povedať, že to je terapeut síce Čechár, bývajúci, ale slovenského pôvodu, takže budeme hovoriť, Pálko, po slovensky do doslavok. Ďakujem, konečne môžem hovoriť svojím rodným jazykom. Tak ako, čo ty tu na tomto našom Slovensku, čo si vypozoroval? Na Slovensku som vypozoroval, že história má akési medzery, neúplná je, a ja som zistil, že ayurveda pochází zo Slovenska. Musím povedať, že som sa dôkladne pripravoval na pána hostia, lebo oplýva neuveriteľnými znalosťami a vydal už niekoľko knižných publikácií. Na Slovensku má zahraničných klientov a preto som si zisťoval nahrávky z jeho prednášok a tam som zistil, že na prednáške o zvolenie presne popisuje stav vzniku ayurvedy. Mohol by si nám k tomu niečo povedať? Všimol som si ľudí, ktorí sú potomkami pradávnych Slovákov, ktorí založili ayurvedu a rozniesli ju do sveta. Títo Slováci žili kedysi zdravo, veselo, až tak veselo, že si spievali.
Títo Slováci spievali tak dobre, že spievali až árie. Lenže tým ostatným domácim ľuďom, ktorí veľmi pracovali, sa zdali podozriví, pretože si mysleli, že sú opití. A títo ľudia im chceli priniesť dobrú správu, rozprávali, prečo sú takí veselí, že nie sú opití, ale že sú takí prirodzene veselé, tí domáci im neverili. Tak tí ľudia odcestovali do sveta a hľadali miesta, kde by mohli tú svoju znalosť, tajomstvo života niekomu dať, až prišli do Indie. Indovia ich prijali, pretože to sú ľudní ľudia a pomenovali týchto Slovákov, pretože spievali árie, ako árijskí Slováci. A skrátené Árici. A od tej doby vznikla tá čistá árijská rasa, ktorá je veľmi závideniahodná v celom svete. A spýtovali sa tí Indovi, ako to robia, čo žijú, že sú tak veselí. No a títo árijskí Slováci povedali, ako žijú, tak Indovia to nazvali, že to je Veda. A pretože ju priniesli árijskí Slováci, tak to nazvali Ári Veda. Ale ako sa im to špatne vyslovovalo, tak to trošku prehodili nejaké slavíky a nazvali to Ajurveda. A takto vznikla Ajurveda a usadila sa, rozšírila sa v Indii. Škoda, cenná devíza je fuč. Vážení prítomní, ja vás tu pekne vítam na dnešnej prednáške. Volám sa Elena Masárová, pre tých, čo ma ešte nepoznajú. Pre tých, čo ma poznajú, tak čaute, rada vás vidím. Rada spoznám. Prichystala som si pre vás prednášku o farbách. Použitie farieb v ajurvéde, alebo inak povedané, pre náš život, pre naše šťastie, spokojnosť, zdravie. Možno to niektorí poznáte z oblasti, on sa tu nazýva moderne, tuším cudzím slovom, color terapia. Sú to hodne podobné, vlastne rovnaké princípy, ale vysvetlenie má aj ajurveda, v ajurvedskom jazyku. Tak sa pustíme do toho. Najprv by som vám predstavila konkrétne farby, tie najpoužívanejšie, a potom by sme sa mohli dostať, pokiaľ nám zostane čas a budete mať záujem na konkrétne použitie. Takže farby najprv ako účinkujú. Každá farba má vibráciu. Rôzne vlny, keď si to predstavíme, a všetko na tomto svete sa skladá z vibrácií. Aj my sme tiež zložení rôzne vibrácie, naše oči, pokožka, všetko, naše emócie, všetko sa dá vyjadriť na frekvenčnej úrovni. A tieto farby, keďže majú rovnaký princíp ako my, tak nás môžu ovplyvňovať. A ovplyvňovať nás môžu niekoľkými spôsobmi. Taká základná vlastnosť, ktorú asi najrýchlejšie vycítime, je buď to hrejúce farby, hrejivé po česky. Strašně dobré. Už tím, že ajurvedu používám to jídlo, takže když ráno si člověk zacvičí, mně teda sedí to otužování ráno, že mě to nakopne, tak je to dobrý režim, jo. Ale nedělala jsem to, ale občas se stane, když jsou v provozovně, tak člověk má nějaký takový pocit, že něco, tak já jsem schopná tady na takovém to malém kousíčku, když si zavřu oči a moc necestuju, tak já si udělám i tu 24. Nebo stačí to roztahování, co jsem udělala s váma, a třeba ty 2 vlny. A to mě úplně nastartuje. Takže to je fakt propojené. Nějaké pravidla, jakože si měl zkoušet boso nebo něco takového? Nejsou, já jsem to zkoušela a mě na boso, nevím, jestli jsi to zkoušel ty, Pavel, třeba jogu, mě na boso nedělá moc dobře, třeba toto, kdybych dělala, tak úplně bosky ten kontakt, třeba, kdyby to bylo na trávě možná, ale nedělá mi to dobře. To chce mít boty, které neupadnou, nemám tohle, ale vázací. No to je jasné. Vázací. No, ale jsem si myslela, že skáčela není podmínkou, aby byl ten kontakt co nejtěsnější, jakože na boso. My jsme to v té těloctví zkoušeli, když někdo si zapomněl boty, a pro mě je to nepříjemné. Já žiju pro pokles.